Čaute ľudia, hráči, moje meno je Chef641 a vás vítam u tohto ďalšieho videa. Tentokrát to bude video z hry 5 Second Challenge a ide tam vlastne o to, že do 5 sekúnd musíte dokončiť úlohu, ktorú vám zadajú. A som tu s hosťom. Čaute, ja som Nesu293. A my ideme hrať tú hru. Takže dáme hrať a idem to všetko nastaviť, tak zatiaľ čau a ozveme sa, keď to bude. OK, takže to máme nastavené a dáme si to na 7 kôl a môžeme tu nastaviť 3 úrovne vlastne a my vyskúšame všetky, takže najprv si dáme deti a ideme na vec. Takže ja mám ako prvú úlohu. Vymenuj 3 youtubery. Hogi, Gogo a Exploited. Vymenuj 3 postavy z Včelky Máje. Dobre. Vilko, Maja a ten koník. Ja neviem, ako sa volá. A dekoník. OK, takže to je 1-1. Vymenuj 3 rostliny. Tak púpava, tulipán a klinček. Ruže. Vymenuj 3 obľúbené činnosti. Plávanie, skákanie, hranie na počítači. To bolo easy. Takže prehrávam 1-2. Vymenuj 3 dny v týdnu. Pondelok, útorok, streda. Vymenuj 3 písničky. Baby, Stay Calm, Five Nights at Freddy's. Baby, fakt? Ja neviem. Vymenuj 3 Pokémony. Charmander, Raichu a Pikachu a ešte neviem kto. Ja som to nestihol. Vymenuj 3 veci, ktoré nesnášiš. Hovno, prdy, hovno. OK, takže to sme trochu pokašľali, nevadí. Nevadí, mám bod zadarmo. Tak je to 4-2, OK. Vymenuj 3 stromy. Dub, smrek, jabluň. Vymenuj 3 jedlá, ktoré deláš na ohni. Marshmallow, steak a zemiaky pečené. Petri. Vymenuj 3 športy, ktoré deláš na horách. Leziem, chodím a neviem. 3 druhy ovec. Ovoce. Ja Ovec. Jablko, hruška, banán. OK. 3-6, kokos, mal by som zabrať. Vymenuj 3 pesničky od youtuberu. Myslí, Huta záručný a Skákal pes od Minuj si Martin. Vymenuj 3 strunné hudební nástroje. Gitara, ukulele a ďalej neviem. OK. 6-4, dobieham. Vyhral som. Sakra! Tak som prehral. Takže stretneme sa pri ďalšej úrovni tejto hry. Takže sme naspäť a dávame si úroveň Teens. Vymenuj 3 druhy ožíšku. Lieskový orech a ďalej neviem. 3 známe mobilné hry. Minecraft, falošné GTA a YouTube. Falošné čo? GTA. Čo? To je tiež. Vymenuj 3 filmové superhodiny. Superhodiny. Dobre, 12:58. 6:65. No dobre. Takže bože, Superman, Hulk a čo ja viem, Iron Man. 3 ruské... Vládce. What the fuck? OK. To vážne neviem. Putin. Stalin. Oni. Hitler. Hitler, ale však on je Nemec. To nevadí. Vymenuj 3 činnosti, ktoré deláš behom zimy. Gulujem sa s kamarátmi, potom sa chodím bobovať a som skončil. Stávam snehuľáka. Vymenuj 3. Tlusté učiteľ. Čo? Čo ja neviem. Tak toto vážne neviem. Oh shit. Ivana a Jozefa. Vymenuj 3 prikázaní z desatera. Akože fakt, no tak neukradni, nezabí a pomodli a nevenuj, bože, meno nadarmo. Vymenuj 3 domáci zvířatá. Pes, mačka a zajac. Nice. 2-1. Zase prehrávam. Vymenuj 3 české památky. My sme v Česku, samozrejme. OK. OK. Vymenuj 3 listnaté stromy. Jabloň, breza, dúb. 1-3. Prehrávam. Vymenuj 3 veci, ktoré používaš na vážení. Tak čo ja viem, varecha, hrniec a jedlo. Vymenuj 3 internetové vyhľadávače. Google, Opera, Firefox.
Takže je to 4-2. Vymenuj 3 umelecké smiery. What? Neviem. Kreslím, malujem, čarujem. Vymenuj Ty 3. vynálezce. Einstein. Nie sme takí dobrí v dejinách. Vyhral Ale no. som. Takže už som definitívne prehral. A my sa ozveme zase pri ďalšej úrovni tejto hry, tak zatiaľ čau. Koľko stá? Takže sme späť s ďalšou úrovňou a máme na 7 kôl. A ideme na najväčšiu úroveň a to sú dospielí, takže uvidíme, aké tam budú otázky. Vymenuj 3 postavy ze Simpsonu. To je celkom. Homer, Ralph a Lisa. Vymenuj 3. Google produkcie. Čiapka, rukavice, tričko. Dajme tomu, že si to uhádol. Vymenuj 3 tanky. Terénny tank. Auto. Vymenuj 3 sociálne síte. Facebook, Skype a Twitter. Dobrý. Vymenuj 3 pesničky od Michala Davida. Ježiši, kto je Michal David? Non-stop. A ďalej neviem. A s tým som vším. Vymenuj 3. Sasiso. Neviem, či to bolo dobré. Bolo. Vymenuj 3 štáty USA. Čo? Ja neviem. I don't know. I don't really know, sorry. Las Vegas. Štáty. Vymenuj 3 tvoje obľúbené obchody. Coop jednota. Coop jednota, Kaufland a Coop jednota. Dobre, nestiel si. Vymenuj 3 druhy alkoholu. Ježiši. Vodka, palenka, víno. Vymenuj 3 ľudí, ktoré by spolíbil a pod jej mením. Tak to vážne neviem, pretože žiadneho človeka rád až tak nemám. Vymenuj 3 činnosti, ktoré deláš behom zimy. Guľovačka, sankovačka, stiaham snehuliaka. Snehuliaka stávam, tak. 3 produkty Apple. iPhone, notebook a počítač. Bol MacBook a neviem, ako sa volá Mac počítač. Mac Apple. Vymenuj 3 bez masa jedla. Dobre. Šalát. Ovocný šalát. Vymenuj 3 černobíle filmy. Ešte ja neviem. Ja neviem, vážne. Som černo-biele filmy nepozeral. 4-3. Emoji za to. To si robíš srandu, úplne všetky 3 hry som prehral. Jej, som vyhreca. No, takže toto by bol aj koniec tohto videa. Prepáčte, že to bolo také kratšie, ale bolo to len také oddychové. A čakajte druhý diel z hry Draw and Quest. A konečne v lepšej kvalite, pretože som sa naučil dávať kvalitu do tohto Mobizenu. Takže pokiaľ sa toto video páčilo, dajte like, pokiaľ nie, tak dajte like. Ak ma chcete sledovať a nechcete prísť o žiadne moje nové video, tak dajte odber a ja sa s vami A pozrite sa na môj kanál. áno, a jeho kanál bude v popisku a čaute.